talents, miletičky. Vietnamka Anhla Thi Quilt, 17-ročná. Anicka zožrala úspech a porota ju za jej výkon posunula ďalej. Je to Vietnamka. Talentové dievčatko odišlo za mamou z Vietnamu, keď malo 4 roky. Rodičia speváčky sa presťahovali na Slovensko, pretože chceli lepší život pre svoje deti. Spieval známy hit Ocel s Buckingham, Run, Run, Run.